Acho que é logo assim. Loptička skončila v ruke. Taký taktický timeout na vydýchanie. Čistá sieť, to bola ťažká lopta. Nemala šancu to odpaliť dobre. Podanie pre Azarenkovú. Šarapová mala s týmto problémy, ale odrazilo to nakoniec. Vidíte na tribúnach, ľudia nevedia, komu fandiť, pretože obidve hrajú úžasne. To je aplauz. Frenetický potlesk. Krásny backhand, sieť. Škoda. Na to sa nedá už pozerať, to je takýto úder. Je to tiebreak. 6-6 prvý set. 21-21. Ani jedna s ním vydržať svoje podanie. 12 breakov v tomto prvom sete zatiaľ. No a ja idem domov, no to sa nedá pozerať. S Bohom.